ste priatelia. V tomto prípade priatelia platí asi doslova, pretože zdá sa, že môj prvý motovlog teda nikto okrem mojich najbližších priateľov nevidel. A vzhľadom na čísla možno ani všetci najbližší priatelia ho nevideli. Však Filip, však Erik. Týmto pozdravujem a ďakujem za podporu. Každopádne natáčam znovu momentálne cestu do Bardejova, pracovnú, takže natáčal som ju aj pred 2 dňami, lenže vtedy som mal dosť meškanie a z toho dôvodu sa tie zábery neúplne dali použiť, pretože jednak by som musel celý ten čas rozmazávať tachometer. A druhý dôvod je ten, že keď idem rýchlejšie a mám túto príľbu, tak ten zvuk nie je veľmi použiteľný, pretože ten vietor v nej tak hučí, že nie je to nič príjemné na počúvanie, proste ten mikrofón to dosť zaberá. Máme tu aj nejaké upgrady od minulého videa. Ako asi vidíte, prvý upgrade je tento. To znamená, konečne mi prišli držiaky na príľbu. Čiže konečne mám kameru na príľbe, čo považujem za dosť veľkú výhodu, pretože takto čokoľvek chcem ukázať do záberu, tak stačí, že sa tam pozriem a vidíte to aj vy. Keď som to mal predtým na hrudi, tak sa to veľmi nedalo realizovať. Musel som sa otáčať celý, čo nebolo vždy úplne ideálne. Takže to je prvý upgrade a druhé vylepšenie, ktoré máme dneska je ND filter, ktorý mi taktiež konečne prišiel, čo mi vlastne umožňuje a vďaka čomu môžem nastaviť rýchlosť uzavierky manuálne, čo je celkom výhoda. Takže vlastne teraz je to taká premiéra toho, keď mám kameru nastavenú už na manuálny režim, nie ako minule, keď som to mal automat. Aj keď prekvapivo ani minule to nebolo zlé, aspoň podľa mňa, akože tie zábery z tej kamery, bol som s nimi spokojný, aj keď to bolo v podstate nastavené automaticky, ale verím, že dnes to bude o čosi zaujímavejšie. Mal by byť ten pohyb prostredia vďaka tomu manuálnemu nastaveniu zavierky taký prirodzenejší a rozmazanejší. Takže som veľmi zvedavý, čo z toho vypadne. Každopádne ku programu, ktorý mám dnes, ako som už spomínal, idem pracovne do Bardejova a v podstate potom by som chcel ísť spraviť nejaký timelapse západu slnka. Timelapse som ešte nikdy nerobil, takže zase je to niečo, čo by som sa rád naučil. Lenže neviem, či sa mi to podarí, pretože mal by som byť voľný až okolo 3:45 večer a to už je to zapadajúce slnko v takom štádiu, že si nie som úplne istý, či to ešte stihnem. A hlavne o to viac, že ešte sa musím presunúť niekam na nejaký výhľad, odkiaľ by to bolo pekne vidieť. Mám vytipované dve také miesta, kde by som to chcel natáčať, ale jedno je asi tak 10 minút z Bardejova, druhé 20 a plus kým tam prídem, teda potom ako tam prídem, kým rozložím proste statív, nastavím kameru, tak neviem, mám trošku pochybnosti o tom, či to stihnem, ale keď aj nie, tak nevadí, aspoň si natočím túto cestu dnešnú, cestu naspäť prípadne. To zase už možno bude za trošku horších svetelných podmienok, takže aspoň zistím, ako tá kamera funguje v takejto situácii, čo je tiež dôležité vedieť. Mal by som asi vety začať ukončovať bodkou a nie čiarkou, pretože potom sa mi to strašne idiotsky striha. To som teraz si uvedomil, keď som to strihal to posledné video, že ja stále ukončím vetu tak, že vlastne neukončím a chcem ešte niekam pokračovať a nevždy mám kam pokračovať, takže potom keď to strihnem, tak je to také dosť blbé. Ale tak to sú tie muchy, čo vravím, to sa ešte musí trošku vychytať. Za slovný prejav som už skritizovaný bol slovenčinárom, otcom mojím, ktorý mal trošku výhrady voči môjmu údajnému
východňarskému prízvuku, čo fakt netuším, ako na to prišiel. Lebo ja teda absolútne nepočujem, že by tam nejaký takýto prízvuk bol. A taktiež som bol skritizovaný za celkovú kultúru prejavu. S východňarským prízvukom teda nehodlám nič robiť, pretože keďže vôbec netuším, ako znie, tak vlastne ani neviem, čo by som s ním mal robiť. Ja ho neviem rozlišiť. Takže dúfam, že to nebude nikomu vadiť, a ak áno, tak čo už, taký je život. Musím sa snažiť ísť trošku viac predpisov v tých dedinách, lebo to potom rozmazáva ten tachometer. Je dosť prácne. Nie je to až také prácne, ale žerie to čas a toho času nemám momentálne nejak nazvyš. Takže budem sa snažiť to trošku viac kontrolovať. A musím povedať, že takto pomaly som po tejto ceste v živote nešiel, teda fakt. Ale uvidíme, keď hodím kameru na druhú prilbu, lebo mám ešte jednu prilbu, ktorá by mala byť teda podstatne viac odlučnená, čiže ten zvuk by mal byť, predpokladám, lepší. Zatiaľ som to neskúšal z úplne prozaického dôvodu, a to je ten, že táto prilba je imidžovka a jednoducho mi pasuje ku oblečeniu, ktoré takto nosím, keď chodím len sem po blízku. V podstate som toto oblečenie mal aj v Chorvátsku, takže až tak po blízku to nie je, ale pointa je tá, že táto prilba je štýlovka, ktorá vyzerá podľa mňa super. Je v takom retro štýle, v akom ja sa snažím proste aj oblikať na motorku, aj ako tá motorka je trošku taký retro štýl. Čiže túto prilbu nosím teraz, ale je pravda, že čo sa týka proste prevedenia a nejakej kvality odlučnenia, tak to je katastrofálne. A keď som prišiel z Chorvátska, respektíve keď som prišiel do Chorvátska, tak som ešte 2 dní skoro nič nepočul, lebo som mal tak vyučanú hlavu, že masaker. Dedina, pomalší vonko. Tak, čiže verím, že potom v tej druhej prilbe, keď už teda ju začnem nosiť, takže bude ten zvuk o to lepší, aj keď pôjdem rýchlejšie, to nebude až taký problém. Takže len toľko som chcel, aby ste vedeli vlastne, prečo ten zvuk nie je úplne ideálny. Ono je toho veľa, nezdá sa to, ale fakt človek sa do toho trošku ponorí a záleží mu na tom, aby tá kvalita bola čo najlepšia, tak je to strašne veľa, čo potom človek musí riešiť. A nehovorím, mňa to baví, ako je to super, ale je to časové to extrémne proste náročné, preto fakt chcem tie videá pridávať čo najčastejšie, lenže jedna vec je natočiť to nie je až taký problém samo o sebe, ale dať to potom do nejakej publikovateľnej podoby je celkom výzva. A o to viac, že okrem toho okrem tých videí riešim ešte aj tú motorku. Samozrejme, plus ešte práca, to znamená, robím čo sa dá, aby som to nejako pozliepal. A druhá vec je tá, že chcem tie videá robiť určite čo najkratšie, to znamená 5, maximálne 10 minút jedno video, pretože je mi jasné úplne, že 20 a 25 minútové video si málo kto vôbec sa začne pozerať, lebo tu každého odradí, nikto nemá čas proste 20 minút pozerať, ako ja sa vozím na motorke a do toho si niečo kecam. Čiže chcem robiť tie videá kratšie, len v tom prvom motovlogu to nebolo úplne reálne, pretože keďže som chcel proste urobiť aj to predstavenie, aj nejaký obsah mimo toho, môžeš ísť, tak proste sa mi to po tých 20 minút nepodarilo stlačiť. Takže zatiaľ toľko. A ja sa ozvem, ak sa podarí, zase keď pôjdem večer z mesta, z Bardejova, a keď sa budem snažiť teda ten západ slnka nejako chytiť. No, tak ideme už z Bardejova a moja dilema ohľadom západu slnka sa vyriešila sama, pretože sa zatiahlo viac, než som čakal, takže nemá cenu ísť západ slnka vôbec riešiť, ale možno je dobre, lebo už aj tak mám dosť materiálu natočeného dneska, takže keby som išiel ešte niekam ďalej, tak
už by toho bolo moc, musel by som to puskovať a to by som nechcel, takže asi aj fajn, že to dneska ukončím takto narýchlo. A hej, tam je pekná obloha, keby slnko zapadalo tam, tak by to bolo super, lenže slnko zapadá desi tam za mnou, tam, a tam je proste čierno, takže nebude z toho dneska nič, ale verím tomu, že zajtra a taktiež cez víkend som chcel skúsiť natočiť ešte nejaké intro krátke ku tým vlogom, takže keď bude na to priestor a počasie, tak by som ešte zajtra skúsil natočiť nejaké intro. Samozrejme by som z neho robil aj behind the scenes, takže natáčanie z natáčania, ale to ešte uvidíme, lebo to by som tiež chcel ešte vlastne stihnúť urobiť nejakých pár záberov, kým ešte nie je motorka úplne, jak to povedať, zohyzdená kuframi. A myslím, že až tak hrozne to s tými kuframi vyzerať nebude, už som ich tam mal a mne sa to celkom páčilo, ale už to nebude ten štýl, ktorý to je teraz, takže skúsim to ešte stihnúť, kým je motorka v tomto stave a uvidíme, či sa podarí. Tak, no zase som asi išiel trošku rýchlejšie bodci, než som mal, čiže zase mám čo potom rozmazávať vynikajúco. Ale zistil som, myšlienka ešte, jasná, ešte vypíšla jedna myšlienka, ktorú som chcel uviesť. Zistil som, že čím rýchlejšie idem, tak tým menej som schopný sa sústrediť na to, čo hovorím, pretože sa musím o to viac sústrediť na tú jazdu. Takže vlastne vlogovanie ma nutí ísť pomalšie, pretože oveľa lepšie sa mi rozpráva, keď idem proste pomalšie, takýmto vychádzkovým tempom. Takže vlogovaním ku bezpečnej jazde, priatelia. Tak. A to je na dnes všetko. Čaute.